Toľko teda predstavenie sedmičky štartujúcich koní v dostihu číslo 1 Handicap Van Damme. Typom dostihového programu je Spanish Blessing so štartovým číslom 5, Dorley a Gun so štartovým číslom 4 a 2. Jedná sa o handicapové dostihy. Buďme s veľkou pravdepodobnosťou svedkami veľmi vyrovnaných dostihov a nezriedka v tomto type dostihov vidíme aj prekvapenia. Kone sú v boxoch, sedmička, ktorú je pripravená na štart prvých dostihov. A v týchto chvíľach bolo odštartované handicap Van Damme rovina 3. kategórie na 1200 metrov. Odštartovaná na štarte mierne zaostal slovenský odchovanec Castello Magic, stratil asi 3 dĺžky. V dostihoch vedie slušovická víťazka Rolanda zo Sofie Kvízovou, tam má pol dĺžky k dobru. Ale teraz sa cez ňu dostáva už hlavný favorit Spanish Blessing s Adamom Šebestom. Ten je v čele, keď kone majú do cieľa asi 700 metrov, na druhom mieste teda Rolanda, ale striedajú tam Gun, ktorý ide po bariére s Jaroslavom Linkom v zelenom drese. Rolanda je tretia na 4. mieste, v týchto chvíľach Gangster Joe 5, Odeta 6, Dorley a 7, Castello Magic, Spanish Blessing aj pod mamuťou záťažou 65 kg. Udáva tempo v dostihoch a vedie asi o 2 dĺžky pred Gunom, ktorý pracuje na druhom mieste s 9-násobným jockey šampiónom Jaroslavom Linkom. Tretia je Rolanda Májová, slušovická víťazka, na 4. mieste Odeta 5, Dorley s Nikolou Miklovou v modrom drese, tá ide vonkajšou stopou a bude útočiť práve najbližšie k tribúnam. Vedie Spanish Blessing, ale bude odolávať útoku Guna, Dorley a Odety. Spanish Blessing, Gun v zelenom stredom dráhy, vedľa neho Odeta a úplne zvonku Dorley a tam má teraz výbornú fázu, ale rovnako aj Odeta. Odeta a Dorley bojujú víťazstvo, Spanish Blessing to už nebude, ale Odeta s Monirom Madihim víťazí. Na druhom mieste Dorley, tretí Spanish Blessing, potom Gun, Castello Magic, Rolanda a Gangster Joe uzavrel dobeh. Tak videli sme víťazstvo po 2 rokoch v podaní chodurovej zverenkyne Odety pre známu dostihovú značku MPL Racing. Jazdil dnes jockey Monir Madihi. Odeta svoj jediný kariérny štart vyhrala práve pri prvom štarte, kedy vstupovala víťazka, na 4. mieste Odeta 5, Dorley s Nikolou Miklovou v modrom drese, tá ide vonkajšou stopou a bude útočiť práve najbližšie k tribúnam. Vedie Spanish Blessing, ale bude odolávať útoku Guna, Dorley a Odety. Spanish Blessing, Gun v zelenom stredom dráhy, vedľa neho Odeta a úplne zvonku Dorley a tam má teraz výbornú fázu, ale rovnako aj Odeta. Odeta a Dorley bojujú víťazstvo, Spanish Blessing to už nebude, ale Odeta s Monirom Madihim víťazí. Na druhom mieste Dorley, tretí Spanish Blessing, potom Gun, Castello Magic, Rolanda s Nikolou Miklovou v modrom drese, tá ide vonkajšou stopou a bude útočiť práve najbližšie k tribúnam. Vedie Spanish Blessing, ale bude odolávať útoku Guna, Dorley a Odety. Spanish Blessing, Gun v zelenom stredom dráhy, vedľa neho Odeta a úplne zvonku Dorley a tam má teraz výbornú fázu, ale rovnako aj Odeta. Odeta a Dorley bojujú víťazstvo, Spanish Blessing to už nebude, ale Odeta s Monirom Madihim víťazí. Na druhom mieste Dorley, tretí Spanish Blessing, potom Gun, Castello Magic, Rolanda a Spanish Blessing, ale bude odolávať útoku Guna, Dorley a Odety. Spanish Blessing, Gun v zelenom stredom dráhy, vedľa neho Odeta a úplne zvonku Dorley a tam má teraz výbornú fázu, ale rovnako aj Odeta. Odeta a Dorley bojujú víťazstvo, Spanish Blessing to už nebude, ale Odeta s Monirom Madihim víťazí. Na druhom mieste Dorley, tretí Spanish Blessing, potom Gun, Castello Magic. Dnešný dostihový deň začal handicapom Van Damme šprinterským zápolením, ktoré je pomenované po naozaj dlhovekom a železnom rekordérovi v počte štartov v rámci Slovenska. 116 dostihov absolvoval tento reprezentant stajne Mihalik Racing, no a preto v pedoku vidíme aj Marcela Mihalika a okrem neho, alebo spolu s ním sú tu aj zástupcovia víťazného realizačného tímu štvoročnej Ryšky Odety, ktorá sa stala víťazkou handicapu Van Damme. Odeta reprezentuje stajňu MPL Racing, trénerom je Jozef Chodúr a v sedle bol jockey Monir Madihi. Páni, poprosím vás, poďte k nám na pódium, teda pán majiteľ Miroslav Piskla, majiteľ stajne MPL Racing, spolu s vnukom Patrikom, nech sa páči, takisto aj tréner Jozef Chodúr a jockey Monir Madihi. Môže zaznieť fanfára a váš potlesk pre víťazný realizačný tím. A čestné ceny môže odovzdať Marcel Mihalík s dcérkou Nelou. Pre Odetu teda druhé víťazstvo v jej kariére. Ako kolega Peťo Matieka spomínal, teda po 2 rokoch opäť sa táto kobylka presadila pre stajňu MPL Racing. Pre jokeja Monira Madihiho 4. víťazstvo v tejto sezóne, pre trénera Jožka Chodura 5. triumf. Gratulácia
Monir sa týmto víťazstvom dostáva na druhé miesto v šampionáte. Zaslúžený potlesk publika. Ešte spoločná fotografia aj s kobylkou. Program nielen dostihový, ale aj sprievodný dnešného meetingu je naozaj veľmi bohatý, takže vy, ktorí možno sledujete naše sociálne siete, tak viete, že dnes sa ten program pre deti premiestnil tuto z toho centrálneho hľadiska na lúku za tribúnou A, takže keby ste hľadali pre detská nafúkovacie atrakcie a od 15. do 17. hodiny takisto s hudobným doprovodom, detskou diskotékou, tak veríme, že vás hudba priláka a detské atrakcie sa teda dnes nachádzajú na lúke za tribúnou A, je to teda smerom k méte 1800 metrov, alebo ak vidíte na dráhe tie štartovacie boxy, tak je to na úrovni štartovacích boxov a tej najvyššej našej tribúny, ktorá je tu v areáli. Už v týchto dostihoch číslo 2 budeme v pedoku vyhlasovať najkrajšie upraveného koňa spolu so zástupcami Slovenského zväzu chovateľov a majiteľov anglického plnokrvníka.